Toto hore nie je čokoláda v žiadnom prípade, to sú hryby tu na horách. Poprosím záver, tieto hryby. Ďalej je tam mlieko, ako určite vidno, ďalej poprosím autora. Môžem? Takže, v tomto drinku sú nachádza za prvé čerešňa, za druhé pivo. Počkaj, prosím, dodať čerešňa za 3,95. Akože skoro koľkokrát si má Coca-Cola, ktorá už bola fakt mizerná. Ryby, Worcesterovačka, smotané mlieko, dve lyžičky uhorkovej šťavy, ďalej troška uhorkové, teda nie uhorkové, ale slivkové šťavy a chcel som pridať jogurt, ale to by nebolo moc také typické a nebolo by to také zaujímavé, viete, bolo by to moc husté, ale teraz je to akurát, je to v tekutom sa je, to je prvá vec, a druhá vec, že dá sa to piť. Chutí to brilantne, môžem potvrdiť s malkom. Je dobre.